Ahojte, mnohí z vás sa ma pýtajú na nejaké väčšie kvalitné rúbsaky alebo batohy, ak chcete, za nejakú slušnú rozumnú cenu a asi neponúkne nič rozumnejšie ako túto. Toto je Pentagon Lesotho 65. 65 znamená, že objem tohto batohy je 65 litrov. Je aj Lesotho 35 verzia, ktorú som recenzoval pred chvíľočkou a tá má objem samozrejme 35 litrov. No ale ak potrebujeme batoh, ktorý je veľký, priestranný, veľmi kvalitný, tak tá 65-ka môže byť slušné riešenie. Pentagon je skôr známy tak trošku cenovo menej dostupnými, nazval by som to takto, produktami. Opak je pravdou u týchto batohov Lesotho. Sú to batohy, ktoré boli konštruované a riešené pre grécku armádu. Sú veľmi slušne urobené, naozaj z kvalitných materiálov, veľmi pevné šitie, veľmi šikovná konštrukcia, aj keď jednoduchá. A stále tá cena je absolútne super. Cena tejto 65 litrovej verzie je niekde nad 50 eurami alebo niečo pod 60 eurami, čo je maximálne prijateľné za kvalitný, naozaj šikovný batoh tejto kvality. Čiže jednoduchá konštrukcia, čo tým myslím, uvidíte za chvíľku. Naozaj je to také minimalistické riešenie, napriek tomu veľmi účelné riešenie. Začal by som z vrchu. Mole pásky, respektíve pásky na prevlečenie, buď maskovacích nejakých doplnkov, myslím teda vegetáciu, prípadne na implementáciu nejakých ďalších vecí. Vo vnútri kompartment na 35-kovej verzii je tu rain cover, dá sa tu nahádzať zo pár drobností. Po odklopení dvoch pások sa dostávame k najväčšej časti toho batohu a týmto je to obrovské 65 litrové naozaj veľké vrece s 15 cm predložením, ktoré sa dá stiahnuť veľmi jednoduchou šnúrkou. Nič zložité, napriek tomu veľmi účelné, keď človek potrebuje naozaj nahádzať niekam veci, niet na takúto jednoduchú konštrukciu. Z vnútornej strany je celý ten batoh ugumovaný, to znamená nejaký dáždik tomu problémy robiť nebude. Vo vnútri, už keď to mám otvorené, sa nachádza hliníková konštrukcia, ktorá pomáha zvládať chrbtu náklad, lebo 65 litrov je už celkom slušný objem a ak s tým máme kráčať nejako ďalej bez toho, aby sme si poničili chrbát alebo aby nás chrbát nebolel, tak tá hliníková konštrukcia je veľký benefit. Zapínanie zase na dve pásky, nič zložité, určite ak ste videli tento typ batohov, a som si istý, že ste videli, viete, že sem sa dá prevliesť absolútne hocičo, napríklad karimatka, spacáčik, niečo podobné. Tieto pásy v podstate siahajú až do spodnej časti, dajú sa za prvé nastaviť, za druhé zase dá sa na to upevniť čokoľvek ďalšie, napríklad tu ďalšia karimatka, stan, hoci čo vás napadne. Ďalší pouch v prednej strane, mimochodom na celom batohu sú naozaj veľké, šikovné, robustné, obojstranné alebo dvojcestné zipsy, čiže ďalší pouchik spredu, no a ďalšie dva pouche, po stranách s takouto prekrytou chlopňou, čiže ani cez ten zips by do toho batohu nemalo pri daždi pretiec. Zo spodnej strany sa nachádza za prvé jednak priestor na prevesenie čohokoľvek ďalšieho. Zase napadá ma karimatka, napadá ma bunda, niečo, čo potrebujem mať po ruke, alebo je to príliš veľké, aby sa to zmestilo inám. A zo spodnej časti batohu je takisto do batohu prístup. Čiže ak sa mi stane, že som na hliadke a zrazu zistím, že oproti je veľká početná presila, potrebujem vymeniť trenky a spomeniem si, že trenky sú v spodnej časti, nemusím to rozoberať a zhrabávať z hora, vyberiem zo spodu hnedé gate a môžem ísť bojovať. Čiže praktické riešenie aj z tejto strany. No a čo je na tomto rúbsaku absolútne úžasné, je nosný systém. Nastaviteľný systém popruhov, jednak vzdialenosťou, veľké široké kusy vypolstrované na ramená a naozaj veľmi pekne anatomicky tvarované, vypolstrované popruhy ramenné. Naozaj je to veľmi, veľmi pohodlné nosenie a človek to ocení, až keď do toho batohu niečo naloží a hodí to na chrbát. Ak s tým máte ísť pár kilometrov na prechádzku, je to zbytočné. Ak s tým máte kráčať niekoľko desiatok kilometrov, určite to oceníte. Hrudníkový popruh, takisto s flexipásom. Veľký bedrový popruh, veľmi pekne vypolstrovaný, mekučky, jemnučky, bedrový popruh. Nastaviteľný samozrejme, čiže naozaj veľmi pekné pohodlné nosenie. Odventilovaný, vypolstrovaný celý chrbát, tieto časti mohli byť o niečo tvrdšie, možno by to trošku
podporilo ten chrbát viac. Naproti tomu tá hliníková podpora tam stále je cítiť. To znamená, nie je to nejaká katastrofa. Čiže veľmi naozaj jednoduchý, ale pritom účelný, praktický, robustný batoh od Pentagonu s objemom 65 litrov. Ďakujem.